Čo robiť, keď vás super zaskočí v otvorení? Aj to si ukážeme v tejto party a v tejto ukážkovej situácii, ktorá nám nastane za chvíľočku na šachovnici. Čauky mňauky, moje meno je Mišík a vítam vás pri tematických ukážkových partiách, ktoré som sám odohral na portáli liches.org, ktoré boli bleskové partie, teda tempom 3 minúty na partiu plus 2 sekundy na ťah, a partie, ktoré by sa po správnosti nemali analyzovať, lebo často v nich vznikajú veľké a hrubé chyby, ale to nie je našim cieľom ísť do hĺbky a analyzovať každý ťah, ale skôr naopak pozrieť sa na také kľúčové momenty, ktoré častokrát sa o nich dočítate, či už v knihách, v rôznych YouTube-ových videách, alebo aj na vašich tréningoch. Na túto tému ešte vediete nejaké tréningové hodiny. No a tieto partiové ukážky, ktoré som pre vás vybral zo svojich vlastných partí, vám majú ukázať a pomôcť pochopiť tieto jednotlivé princípy, ktorými keď sa budete riadiť, tak verím tomu, že aj vaša hra sa zlepší. Poďme sa teda spoločne pozrieť na to, čo sa stalo v tejto pomerne krátkej partii, ktorá má iba 14 ťahov. Ja som bol biely, môj super bol teda čierny, Shahins 52 bol jeho nickname. No a ja som bol teda tak akože útočne naladený, takže zvolil som kráľovský gambit. Ak máte radi gambity, tak kráľovský gambit rozhodne odporúčujem. No a tu hneď v druhom ťahu ma teda čierny zaskočil. Musím tak povedať, že zaskočil, pretože potiahol F5. A teraz vzniká naozaj taká akože pozícia, že ktorého vyhodiť, alebo nevyhodiť vôbec žiadneho a ísť, ja neviem, niekde strelcom dopredu, alebo jazdcom, alebo čo vlastne robí tých možností a pošmyknutí hlavne, tu vzniká veľmi, veľmi veľa. No a ja som sa samozrejme hneď v treťom ťahu pošmykol, pretože pokračoval som teda pešiakom, som vyhodil pešiaka na E5 a to je proste hneď chyba, ktorá mala byť potrestaná, ale ten čierny zrejme bol tiež možno z toho celého taký zaskočený, že to nevyužil, pretože keby pokračoval jednoduchým dáma G4 šach, tak v podstate som v tejto chvíli úplne odrovnaný a po nejakom G3 príde dáma, vezme na E4 šach a je to taký klasický obrazec dvoj úderu na kráľa a na vežu, no a ten biely sa môže v tejto chvíli úplne že vzdať, nielen že bude mať o vežu menej, ale ešte aj o zbytú ošadu kráľa, všetko proste zle. No, ale teda nestalo sa. A čierny možno tiež zostal taký nejaký zaskočený a on jednoducho teda vyhodil aj môjho pešiaka na E4, čo zrazu mi dáva veľký priestor na prežitie. Ja som to v tej chvíli samozrejme netušil, ale je to pre mňa poučenie vlastne do tých ďalších partí, keď náhodou niečo takéto mi vznikne, a pre vás je to zase možnosť poučiť sa na chybách druhých. Takže to len taká malá odbočka, že aj v treťom ťahu sa dá akože veľmi, veľmi jednoducho skaziť celá partia. No, išiel som na C3, no a teraz som vlastne taký bol, že OK, tak toto celé s tým F5 som nejakým spôsobom ani nepoznal, ani tak nie som nejaký vôbec teoretický lumen, ale bolo to pre mňa také nové, zaujímavé, bolo mi jasné, že tu sú asi možno nejaké tie šachy s tou dámou, ale teda chcel som vedieť, že čo bude robiť ten čierny, a aby som to zbytočne nejakým spôsobom si povedal, že aby som sa niekde nezamotal, čo som teda v tejto chvíli netušil, že som práve ušiel obajovi z lopaty, tak som si povedal, že budem teraz akože spomalím ten svoj nejaký pôvodný zámer strašne rýchlo utočiť a budem jednoducho vyvíjať svoje figury, ohrozovať tie superové, spraviť rošadu, proste všetky tie základné princípy, o ktorých som hovoril už aj v mojich predchádzajúcich videách, takže jazdec C3, vyvíjam figuru, napadám pešiaka, došiel šach. Teraz už to G3 tak nevadí, pretože na tom E4 je čierneho pešiak, takže tuto ten šach na kráľa a vidlička vlastne na vežu nehrozí. Takže teraz je ohrozená dáma, musí s ňou uhol s ňou na G5, čo je také akože na pováženie, pretože on na G5 išiel samozrejme z dôvodu, že chce vyhodiť pešiaka na E5, lenže prichádza jednoduché D4 a opäť biely vyvíja, obsadzuje centrum, vyvíja figuru i dokonca ohrozuje tým ťahom D4 hneď aj tú dámu. No a
ten čierny zase musí s tou dámou jednoducho odísť, pokiaľ on nechce dojsť, takže išiel na G6 a biely pokračuje vo vývine, strelec na C4. No a tým, že ten pešiak na F7 zmizol, tak teraz ten strelec stojí pomerne fajn, alebo som s ním bol taký spokojný, že vlastne tomu čiernemu budem brániť v malej rošáde a k tej veľkej má ten čierny ešte pomerne ďaleko. Strelec B4, snaží sa do teda toho jazdca do väzby, aby som nemohol niekedy možno zobrať na pešiaka na E4 alebo ísť jazdcom na D5 a podobne. Pokračoval som v kľude vo vývine a opäť jazdcom na E2 a zároveň som si pokryl aj toho druhého jazdca. Teda keby sa vymenili, tak vlastne ja tu budem mať stále toho svojho jazdca. Jazdec na E7. No a teraz opäť vývinový ťah, kráľom akože do bezpečia svojme ošádu a zároveň, čo je nepríjemné, tá väža prekazila ošádu vlastne tomu čiernemu kráľovi, okrem toho, že ten strelec tiež bráni tej ošáde, takže vlastne na tú malú ošádu ten čierny môže veľmi nadlho asi zabudnúť. No a plus tu hrozí ešte veľmi jednoduchý, ako keby dvojúde strelcom ísť na F7 a dať šach a zobrať dámu. No a tu si už hovorím, že tak tu už aj ten čierny kráľ stojí dosť blbo a plus ešte aj tá dáma je tam taká, že ako veľmi ľahký cieľ útoku, tak to poviem. On išiel vežom na F8, čo už tak akože zaváňa šeličím, tak ja som vymenil tú vežu, tým pádom kráľ je už úplne bez ošády. No a išiel som si posvietiť na tú dámu, zároveň teda aj možno s nejakým budúcim útokom na toho čierneho kráľa. Jazdec na F4, ohrozená dáma, no a on stále teda sa nejak upel, tak to poviem upel, to je veľmi pekné slovo, na toho pešiaka na E4, že vlastne on stále ho chcel brániť s tou dámou, aby som ho jednoducho tým jazdcom nemohol vyhodiť. A tak si to myslím, takže asi aj kvôli tomu išiel dámov na F5, aby jednoducho toho pešiaka stále kryl. No ale teraz to mi úplne akože zabilo do očí, lebo takých partií som tiež videl veľa práve v kráľovskom gambite, kde bielemu sa podarilo vlastne odchytiť na tom kráľovskom krídle superovú dámu. No a tu hneď hovorím si však G4 a kam on pôjde s tou dámou? Pozrime sa na to. Tu by ju vyhodil jazdec, tu pešiak, tu strelec, tu teda nemôže tam pešiak, jazdec je krytý od strelca, pešiak je krytý od dámy, na H5 nemôže, tam je pešiak, jazdec. No a keby išiel dámou na G5 ešte, no tak prichádza vlastne veľmi jednoduchý odšach, jazdcom na E6, teraz ten čierny má šach, visí mu aj dáma. Áno, šach môže veľmi ľahko zlikvidovať, lenže tá dáma je ohrozená aj od strelca. To znamená, ak by toho jazdca vyhodil, tak vezmeme dámu a máme obrovskú výhodu. On sa teda ešte rozhodol spraviť to, že vyhodil najprv strelcom jazdca, no a v podstate ja som nejak nešpekuloval nad tým. Vyhodil som mu dámu a on zobral ešte jazdcom na F5 pešiaka, ja som zobral naspäť toho strelca, no a teraz v podstate ten čierny má o dámu menej, kráľa úplne otvoreného, pripraveného na to, aby dostal doslova, že veľmi rýchle KO, takže v tejto chvíli sa ten čierny vzdal. Akože mal som z tejto partie radosť, hlavne teda z toho takého pekného odchytu dámy, čo sa teda nepodarí úplne že vždycky. Ale čo je opäť dôležité pre nás tejto partii si ukázať, je to vec, že čo robiť, keď sa vám naskytne niečo také, že otvorenie, ktoré ste možno v živote fakt že nevideli, alebo sa vám stalo pred 100 rokmi a vôbec úplne zrazu neviete, že čo. A je to taká, dá sa povedať, napätá situácia, lebo vlastne je tu strašne veľa možností, či vyhodiť toho, či vyvinúť sa, či dať čas, či ja neviem, čo všetko možné. Máte väčšinou tu nastavujú dve možnosti, čo vlastne ja som si prešiel obi dvomi a tá jedna je, že som vlastne sa hneď rozhodol úplne absolútne nesprávne a ten čierny keby bol čo k čomu, tak ma vlastne práve potrestá týmto šachom a vlastne odoberá tým veže. Našťastie teda pre mňa, našťastie sa to nestalo a ten super jednoducho túto moju chybu nepotrestal. No a ja som si teda bol vedomý toho, že
že asi ten môj super, možno o tom otvorení vie viacej ako ja, keď zvlášť takýto nejaký gambit začal, tak som si povedal, že tá moja stratégia bude ako keby postavená iba na tých jednoduchých základných princípoch, čo najskôr vyvinúť figurí, čo najskôr obsadiť centrum, čo najskôr spraviť rošádu a vlastne týmto spôsobom získať nejakú aktivitu, nejakú prevahu. No a ten čierny evidentne zrejme on to tak nejak uchopil, že videl tu rôzne šachy na toho kráľa a podobné. No a skončilo to teda tým, čo sme už videli, že tá dáma sa tu stala veľmi ľahkým terčom útoku spolu s tým kráľom a v konečnom dôsledku teda ten čierny prišiel o dámu a vlastne tú partiu aj vzdal. Čo teda robiť? Robiť jednoducho to, že nenechajte sa strhnúť nejakou fatamorgánou, nejakým povedzme rýchlym ziskom pešiaka alebo niečím takým, že neobvyklým, ale skôr myslite na tie jednoduché hlavné zásady a princípy vývin, obsadenie centra, rošáda alebo tak, ale do bezpečia a v zásade aj v otvorení, ktoré nepoznáte, alebo je pre vás úplne nové a neznáme, máte pomerne veľkú šancu na to, že to otvorenie prežijete, prejdete do strednej hry a budú vaše šance vyrovnané. Nehovorím, že to tak bude vždycky, určite nebudete hrať tie najpresnejšie ťahy, ktoré by možno robil počítač alebo ktoré odporúča teória, ale rozhodne nespravíte žiadnu chybu a budete mať tú šancu, tú partiu šancu vlastne ďalej normálne pokračovať a hrať, ako keby sa nič nestalo. Ja viem, že sa vám toto video páčilo, aj táto partia, pokiaľ áno, budeme rád za váš like, dislike, komentár, odber tohto kanálu, no a teším sa na vás pri ďalšom videu. Čauky mňauky, moje meno je Mišik.